Emília Vášariová vyrastala v prostredí učiteľskej rodiny a ochotníckeho divadla, uprednostňovala však balet a gymnastiku. Napriek tomu ju už viac ako polstoročie vídame na doskách Slovenského národného divadla a od začiatku 90. rokov hostuje pravidelne aj v pražských divadlách. Ešte predtým sa však stihla presadiť vo filmoch ako Polnočná omša, Až príde kocúr, kde si zahrala s Verichom, ale aj v Trezorovej balade o siedmich obesených, filmoch ocenených na festivaloch v Cannes či Monte Carle. Stvárnila spolu stovky postav, ako profesorka vychovala celú generáciu dnešných kolegov. Aj súčasní režiséri filmov Eva Nová, Čiara či Horem pádem vedia, že herečka 20. storočia, titul, ktorý získala popri mnohých iných oceneniach, je vždy zárukou skvelej diváckej odozvy. Ja som taká šťastná, keď vidím, že sneží, pretože sme tam odtiaľ z tých hôr, z tej Štiavnice. Ja sa viem tešiť z maličkosti. To je tiež taký dar, ja nemusím mať veľké veci. A to, čo nemusím mať a nemám, tak to mi nechýba vôbec. To je také heslo našej rodiny. To ma naučila moja mamička. Ja som hneď začala pracovať, ja som nemala čas. My sme bývali 2 roky na Suvoráku a čo tam boli, tie pani ešte donedávna tam žili. Čo boli, sedeli na vrátnice. Keď ma ona videla ráno, ja o 3:00 ako stávam a idem cez tú vrátnicu a vždy hovorila, Miluška moja drahá, ty kam ideš? Hovorím, no idem na letisko. Tak už potom boli také milé, že mi vždy aj prichystala nejaký chlebík. Idem od tých mojich 17 rokov. A ťažko je si predstaviť, že sa zastavím. Ja viem, že je to možno smiešne, čo hovorím, ale pre mňa to platí. Myslím si, že všetko riešim zatiaľ mojou prácou. Všetko. Aj únavu, aj všetko. Dajme tomu aj samotu. Riešim mojou prácou a som vďačná za to, že ju mám. Veci, ktoré som ani nikdy len nemyslela, že by som mohla robiť, tak z ničoho nič prišli do môjho života. Momentálne som v takom stave, že ešte stále som na ceste, hej. Idem. Idem a uvidíme. Čo ja viem, tých 15-16 predstavení do mesiaca ešte zvládam. Film vždy predbiehal môj život, moju skúsenosť životnú. Vo filme som sa prvýkrát boskávala s mužom, vo filme som prvýkrát rodila, čo som vôbec netušila. Vydávala som sa niekoľkokrát, pritom som o tom nemala ešte ani tušenie. Takže film bol pre mňa aj takou školou do života. A vôbec, každá dobrá hra, či už je to divadelná hra, alebo dobrý filmový scenár, má vlastne posúvať, ale to ma na tej práci zaujíma. Že sa aj ja sa veľmi veľa naučím. Hej, keď sa mi to predstavenie dostane pod kožu, tak ja som veľmi vďačný divák, naozaj. A rada sa smejem, rada. Napriek tomu, že mám oči smutné, ako mi povedal režisér, ktorý ma obsadil do filmu Na meste svätej Alžbety, povedal mi, že to sú smutné veľké oči. Ale ten úsmev, keď sa k tomu pridá, tak to ja potrebujem. Julo Satinský ja má vo svojich pamätiach, že dokonca boli sme obľúbení, píše Julo, boli sme obľúbení, dokonca sa stalo, že jedna žena aj porodila po našom predstavení, no takže to som ja. Mojím takým najväčším favoritom je Woody Allen, ktorého zbožňujem jeho humor, jeho bezbrannosť. Jeho všetko, čo v tých jeho filmoch je, neviem si pomôcť. Proste, keď by som chcela, tak by som chcela, aby ma režiroval on a robila by som to všetko zadarmo. Často v mojom živote hrala náhoda alebo súhra nejakých okolností veľkú rolu. Už keď som bola na škole, tak prišla vlastne prvá taká veľká ponuka. To bol v podstate môj druhý film, keď režisér Krejčík prišiel do Bratislavy, pretože na Barandove nemohol točiť, doniesol si celý svoj štáb, neuveriteľne profesionálny štáb. Nás, keď sme boli na škole v tých 17 rokoch, sme tam prišli po maturite, na vysokej škole urobili také zvláštne album pre Kolibský archív, alebo tak. A režisér Krejčík si ma vybral. Ja som išla na tie skúšky, neverila som, že to spravím. Do Polnočnej omše Karvašovej. To bola vlastne moja taká prvá rola, kde som sa stretla so všetkými. Ich som vôbec nepoznala od pani Meličkovej. A hral tam pán Kroner, hral tam pán Machata, hral tam Ivan Mistrík, môjho partnera, a hral tam pán Chudík. Pán režisér Krejčík povedal režisérovi Jasnému o mne. Ja som bola asi druhá, čo som prišla na Barandov. Je to vlastne mojich 19 rokov.
Ja som veľmi vášnivo robila aj závodne, som robila gymnastiku. A keď som prišla na Barandov, tak ma obliekli do červeného trika, potom do čierneho trika. A spýtali sa ma, že čo viem urobiť, že bude treba vo filme cvičiť na hrazde. A ja som povedala, že to nie je problém. Takže takto som sa ja dostala k tej Diane. To je film Až príde Kocov. Potom prišiel pán Verich a odobril ten môj výber, pretože on bol tiež autorom scenára, hral tam dvojrolu. No a tak som sa dostala do takej spoločnosti, kde vlastne som už pochopila, že to herecké povolanie, ktoré sa mi zdalo mierne podozrivé a zvláštne, a nebola som rozhodnutá, či to budem robiť, tak má v sebe aj takúto ušlachtilú povahu ľudí, ktorých som spoznala, ktorých som si začala nesmierne vážiť. Nemám sa zhovárať s ľuďmi? S ľuďmi áno, ale nie s chlapmi. Tak čo mám teda robiť? Nie som predsa nemá. Rob, čo chceš. To je už tvoja vec. Myslím, že budeš spokojný. Neviete, prosím vás, aké bude náhodou po obede počasie? Tragikomédia je celý náš život. Keď sú tie roly, najmä aj v divadle, aj vo filme, keď majú v sebe aj nejaký komický prvok, tak ja to len vítam, pretože život nie je len stále o tragédii. Ešte aj v tých najťažších roliach, ktoré už teraz, keď hrám naozaj len tie charakterové role a hrám v podstate stále tie matky, samotné matky, také matky, matky, ktoré pijú, matky, ktoré obetujú svoj život a tak ďalej. Vždy je dobré, keď je tá hra napísaná tak, že je tam aj ten komický moment. Tak ja som bola vždy veľmi rada, keď sa to dalo. Tak to ja si myslím, že keď som bola mladá, tak ma obsadzovali ako typ. Ľudia z Maringotiek, tak tam som hrála Rusku. Takže sa pripúšťalo aj, že nehovorím celkom správne česky. Isté aj toto vždy hrá veľkú rolu. Odjak živa som mala takýto hlas. Ja už viem, že keď som raz vošla do kúpe, keď som mala 17 rokov a otvorila som a povedala som dobrý deň, tak sa všetci zlákli, lebo som mala 40 kg živej váhy a teraz čo to prišlo. Ale my všetky ženy v rodine máme takéto hlasy, vďaka Pánu Bohu. A takže mnohokrát v divadle, aj keď najmä aj v divadle, akože stále chceli, aby som tým hlasom išla trošku vyššie, lebo on je vlastne veľmi melancholický a hlboký. Stavil som sa, že vás boskám a ja tú stávku nesmiem prehrať. Pozrite na túto hračku. No. Nosila ju moja matka, bola otrokyňa, ale to jej nebránilo zabiť každého, kto ju chcel potupiť. Krásna bajka. Ale u nás sa s otrokyňami zaobchádza takto. Mňa zaujíma literatúra, mňa zaujíma myšlienka, mňa zaujíma mysliaci herec. Za hlavnú povinnosť moju považujem, že ja musím tomu divákovi už či cez kameru alebo na javisku zdeliť tú tému. Ja povinnosť moja je zdeliť aj toho autora predovšetkým. A teda prijať názor dramaturga, režiséra a ísť v tej podobe aj na to javisko. A tam je potom úplne jedno, ako vyzerám, čo hrám, o čom to je. Ale tá služba a tá pokora pred tým, že ja teraz slúžim niečomu ďaleko múdrejšiemu a lepšiemu, geniálnemu autorovi, že je pre mňa najdôležitejšia. Spomínam na to, ako som sem prvýkrát prišla do tohto divadla. To bol naozaj 64. rok. Na tie desiatky hodín, stovky hodín a premiér, čo som tu absolvovala, na tie chvíle tej veľkej trémy, potom zase aj úspechu alebo neúspechu, všetko. Strávila som tu prevažnú časť môjho divadelného života. Moja psia povinnosť, to používa slogan môjho otecka, ktorý, keď som sa ho opýtala, že či nechce vidieť moje vysvedčenie, moje rodičia boli učitelia, takže čo už tam sa nakontroluje v Banskej Štiavnici, v malom meste, však vedeli o mne všetko, aj o mojej sestre. Ale a dokonca mamička raz učila na tej istej škole, kde ja. Takže u nás sa to bralo všetko tak veľmi, veľmi ľahko. Aj to učenie. Otec môj, otecko, musím ho tak volať, vždy hovoril, že uč sa, je to tvoja psia povinnosť, ja nemusím to kontrolovať. A tým pádom na nás obidve so sestrou navalil toľko zodpovedností. Môj otecko, ktorý veľmi mladý zomrel, bol človek, ktorý pomáhal iným.
Ale to sa nekomentovalo. To nie. A učil nás aj spolu so sestrou, že v tých 50. rokoch, keď ten život bol veľmi ťažký, režim naozaj ubližoval mnohým ľuďom, ale vrátane aj mojej rodiny, tak bolo treba pomáhať. A pomáhali sme. Nemyslíte vážne? Myslíme. Súdružka doktorka vám vysvetlí, že ak sa neumúdrite, môže sa ľahko stať, že v tejto republike vášho otca nikto nezoberuje. Keď primár povie, že operácia nemá zmysel, operovať sa nebude, tak to chodí. Počuli ste, tak to chodí. Je to všeobecne u nás známe, že máme my ľudia sklon k tomu mať takú krátkodobú pamäť. Mnohokrát som sa o tom aj počas svojho života presvedčila, takže ja som veľmi rada, že sa práve v tomto predstavení vyťahujú témy, ktoré sú možno delikátne a zvláštne a sú súčasné zároveň a trošičku prebudzajú v ľuďoch, si myslím, predsa len pamäť. A sú radi, že hovoríme o tých, špeciálne o tých časoch normalizácie. V tých 70. rokoch boli veľmi ťažké aj 50. roky, na ktoré ja sama nerada spomínam, pretože poznačili aj moju rodinu, aj mňa, aj celý môj život vlastne. Ja som nemohla študovať, nemohla som dokonca ani maturovať jeden čas a potom, keď sa dozvedeli, že ma prijali na Vysokú školu muzických umení, tak som zmaturovala a prišla som do Bratislavy. Takže tá situácia v mojom živote nebola ľahká a som rada, že predsa len ľudia prejavujú záujem aj o to, že vyberáme z tej pamäti aj veci, ktoré nám nie sú príjemné. Samozrejme, že dnes, keď sa na to dívam a sama tu hovorím niekoľko textov, ktoré vlastne ako keby mi boli z duše, že sme neboli pripravení na túto formu demokracie. Hovorím tam napríklad tú vetu. Prirodzenou nevýhodou demokracie je, že tým, ktorí to s ňou myslia poctivo, nesmierne zväzuje ruky. A práve naopak, tým, ktorí ju neberú vážne, umožňuje takmer všetko. Môže sa teda demokracia so svojím konceptom konsenzu vôbec ubrániť pred tými, ktorí ju vedia a chcú zneužiť? Ja neviem. Možno vy ste posledná generácia, ktorá demokraciu zažíva. Boli také časy, keď vlastne sme všetci mlčali, že sme sa všetci aj trochu báli, ale prišiel ten čas v tom 89., keď som si myslela, že môžem hovoriť už všetko to, čo si myslím. Angažovala som sa vždy len ako občan. Ale nech ma to stojí krk, však čo ja nechcem žiť za takýchto okolností, že my ľudia, ktorých si nevážim, budú hovoriť, že čo mám robiť. To nie. Naše prvé stretnutie bolo Rolandova predloha, bol to televízny film Peter a Lucia. Ja som bol tretiak, myslím, že alebo som už skončil školu, ona už bola členkou Národného divadla. Hrali sme veľmi veľa spolu, no a ten náš oblúk bol počiarknutý Joneskovými stoličkami, ktoré sme hrali strašne veľa rokov. Ten jej vklad je častokrát taký silný, že divák síce pri plejade postav, v ktorých ju vidí, má pocit, že vidí herečku Vášáriovú, ale vždy je to ten správny, adekvátny charakter, pretože nepracuje nejakými vonkajškovými, výrazovými hereckými prostriedkami, ale predovšetkým spôsobom myslenia postavy a hlbokým prežitkom. Keď ja som bola mladá, tak všetky dievčatá boli vedené k tomu, aby dokázali viesť konverzáciu. Žiadne banality, žiadne vulgarity, ani žiadne klebety. Veď všetci moji nápadníci boli mladí džentlmeni z najlepších rodín. Môj otec učil, takže pomáhal mnohým rodinám, deti, keď boli problémy. Tak ja som sa toho zúčastňovala s ním. A tak to potom prišlo, že mi zavolal môj syn a povedal mi, že jeho priateľ chce založiť nadáciu pre deti Slovenska. A že či by som mu nepomohla, Filip Vagač. Ja som povedala, že do toho idem. A takto som sa dostala do tej charity. A
a som za to veľmi vďačná. Ja milujem Audrey Hepburnovú, mám ju rada ako herečku a ona povedala jednu veľmi múdru vetu, že máme dve ruky. Jednu ruku máme na to, aby sme pomáhali sebe a druhú ruku máme na to, aby sme pomáhali druhým. A zobrala som si to tak aj ja za svoje. Sme ochotní urobiť aj toto. Len aby sme vás upozornili na to, že deti Slovenska potrebujú vašu podporu. Som veľký fanúšik filmu. A európskeho filmu a hlavne tie 60. roky nás poznamenali, lebo vtedy sme my nasávali najviac do seba, takže tam boli tieto veľké mená ako Ingmar Bergman a Visconti a Fellini a tak ďalej, Vittorio De Sica. A som rada, že v divadle teraz hráme Fanny Alexander a tam napísal nádhernú rolu starej herečky. Ak niekto pozná ženskú dušu, tak to bol predovšetkým Ingmar Bergman. Neuveriteľné, čo všetko vyhmatá v tej duši tej herečky starej. A ja si to veľmi užívam, lebo niekedy mám pocit, že som ho práve včera stretla, že mi napísal tú rolu. Postava Márie Kalasovej splnila môj najväčší sen. Najväčší sen. Ale musím povedať, že to nebol len môj sen, ale moja mamička krásne spievala. Najväčší dar bolo, keď moja mamička dostala jednu nádhernú platňu Márie Kalasovej. A pretože Jozef Bednárik, ktorý režíroval Máriu Kalasovú, keď nemal kde spať, prespával u mojej mamičky. Raz sa mu stalo, že vlastne objavil tú Kalasovú tam u mojej mami. A dostala som to k môjmu jubileju, túto Kalasovú. Čiže, a my sme pracovali, pretože Bednárik bol naozaj hudobne vzdelaný. A to mi strašne vyhovovalo, veľmi. Pretože to mňa hudba baví najviac. Vždy hovorila tak žartom, že keby som sa ešte raz narodila, že chcem byť Pavarotti. Nie Mária Kalas, tá má veľmi ťažký život. A my sme pomaličky pol roka čítali partitúry a vypočúvala som a všetko. Takže to bola tiež takáto práca, ale my sme to robili hlavne preto, že nás to strašne bavilo. Mamička moja, keď umierala, tak vlastne mala takú túžbu, že tam potom treba zahrať tú Kalasovú, no tak sme ju aj urobili. Takže takto sa v mojom živote, sa takto kruhy spájajú. Sme hrali na divadelnom festivale, ktorý je pravidelný, Československý divadelný festival. A v tom čase, keď sa delila republika, tak ma oslavil režisér Lebl, režisér kultového divadla na Zábradlí, že či by som nechcela u nich niečo naštudovať. Povedala som, ale že ja takéto veľké role nemôžem hrať inak ako po slovensky. A on mi povedal, veď kvôli tomu vás aj oslovujem, že my musíme tú kontinuitu udržať. To sa stalo v 96. roku. Odtedy 20 rokov hosťujem v Prahe, na Zábradlí, v Činohernom klube, v Národnom divadle. A teraz pravidelne hrávam ešte tzv. Štúdio 2, kde chodíme hrávať naše hry slovenské. Hrala som aj na Šekspírovských slávnostiach. Tam sme odohrali 100 repríz. Hrala som Dojku v slovenčine so všetkými mladými českými hercami Jurome a Julia. Ale nestalo sa, že by ľudia nerozumeli. Takže neverím tomu, že sme ešte tak celkom rozdelení a mne to veľmi konvenuje. Ty, když si sklamaná, tak máš ten příšerný, trpitelský výraz jako Ježíšova matka v muzeu umění. Ty prestaň, prestaň, sen, já nesnesu. Ne. Já jsem Emily Vašáriou prvně naživo viděl v divadle Na Zábradlí v roce 97 nebo 8 v představení Jana Pitinského Ritter Denefos. A to bylo ohromné představení. Tehdy oni za to tady dostali Radokovy ceny. A v té době jsem chystal Pelíšky a dospěli jsme k tomu, že by Emilia Vašáriová byla ideální představitelkou té maminky v tomhle filmu. Úhodem pádem tam bylo jasný, že ta postava té maminky, té Věry je klíčová. Já jsem si tam strašně užil s Emilí ještě takový jako vedlejší efekt, že ona tam vypadá dost strašně. Nosí takovou paruku příšernou a je tam taková ta strhaná, zahořklá
Ona si třeba tu fyzickou devastaci vyloženě jako užívala, což někdy ty herečky to nechtějí. Chtějí furt vypadat dobře a ta Emilka podobně jako potom Krásce v Nesnázích, kde jako tu bigotní matku Romanovi Luknárovi. To byl zážitek. To ode mě, od starý překladatelky z ruštiny, se spotřebou 5 českých piv denně, nikdo nemůže očekávat. Milan, jeho gro práce bolo tiež vlastne v Čechách. Pracoval samozrejme aj pre cudzie európske produkcie, ale my sme už mali aj taký byt tam spolu, kde sme vedeli, takže sa tam vždy stretneme. Takže ten náš život bol príjemný, to bolo veľmi. No ja som sa presmiala s Milanom 36 rokov. Ja som, to je ďalšia náhoda v mojom živote a ďalší dar, ktorý som dostal. Som mala muža, ktorým som sa presmiala napriek všetkým ťažkostiam. Čo nás samozrejme v živote stretlo, ale no, skrátka, Milan bol môj ideál. Ja som môjmu mužovi darovala k 70-ke, teda Milanovi Čorbovi. Také, že ideme a budeme sa viesť loďou po celom Stredozemnom mori. On bol človek, ktorý veľmi veľa vedel aj o histórii, čo, tak ja som sa veľmi rada nechávala poučiť môjim múdrym mužom. Plavili sme sa a Milan tam oslávil svoju 70, čo bolo veľmi milé. Nastúpila celá taká tá suita. To bol ten kapitán, ktorý sa s tou loďou potopil tam, teda zmizol z nej. Gratulovali mu k 70. Bolo to nádherné. Ja milujem more a ja som celé noci presedela. Ja som nebola v kabínach, vôbec mi nevadilo, že nás to hlúpe. Prišla som raz večer z divadla a Milan sedel a povedal mi, pozeraj sa teraz. A to 11. poschodie, kde sme my boli, tak tam to bolo tak zapichnuté. Dobrí herci, nebo vynikající herci mají tu nevýhodu, že sú dobrí hned. Že to je prostě dobrý, jo. A vy to nesmíte vzít, protože musíte vědět, že oni můžou být ještě lepší. Na mě nikdo nikdy nebral ohledy. Nikdy. Ty jsi emigroval a on šel za ní. A potom propukla v takové jako pláčem, v takové jako zoufalství. A já vím, jak nás to všechny zasahlo, kameramana, malíře, mě, Petra Formana. Ta Milka podle mě tuhle tu postavu vyklenula způsobem, že si za to poprávu odnesla toho českýho lva. Já nevím, proč je to tak v životě, že jeden miluje víc a ten, čo miluje víc, ten vždy prehrá. Ja učím herectvo. Ja som na to celkom hrdá, že aj v Čechách, keď niekto zavolá, čo stále aj na Slovensku, tak som s nimi hrala. Hrali mojich milencov, mojich bratov, mojich otcov. A ja neviem, čo všetko. No a tak, a teraz moji všetci študenti, ktorí sú dobrí, hrajú mojich synov. No a ja už hrám len takéto matky. Buď milujúce, alebo potom úplne nemilujúce, alebo matky, ktoré trápia deti, matky, ktoré ich priveľmi milujú a tak ďalej, a tak ďalej. Vdovy opustené. Takže je to jedna z mojich rolí momentálne. A chodí sem veľmi zaujímavé publikum. Takže je to taký báječný pocit. Hrám vlastne celkom blízko s nimi. To na tých našich scénách teraz už nemáme v tom veľkom divadle, tak som vďačná za ten intimný priestor a je mi dobre tu s tými ľuďmi, je mi veľmi dobre. Veď nie je kľúč, ktorý by som nespravil. To veď práve, veď ty si nenahraditeľný pre hladký chod žitia nášho Amena už. Čo je s tebou? No. Ja myslím, že ta Milka má tu ohromnou vlastnosť, že prostě jako září celý život. Já jsem nedávno viděl takový báječný dokument, který syn Jean-Paula Belmonda natočil o svým otci. A tam některý z těch kumpánů Belmondových říká o Belmondovi, víte co, on se hvězdou nestal, on hvězdou byl. On prostě od začátku hvězdou byl. A taký byl celý život. A to je prostě ta Milka. Od chvíle, kdy se zjevila, tak vlastně v jakýmkoliv období toho života, když vidíte prostě tu její práci, dneska už jenom ve filmu nebo v televizi, tak vždycky je to naprosto na té hvězdné úrovni, což je jako výjimečné. Evu Novú sme pripravovali s režisérom Markom Škopom, na tom pracovali, tak to je trojročný proces.
Takisto aj, dajme tomu, keď som začala točiť s pánom Hřebejkom filmy, alebo tak, tak to všetko má svoju dlhú históriu. Napríklad, keď sme točili Pelíšky, tak režisér Hřebejk, ktorý by mohol byť mojím synom, netušil veľmi veľa o tom 68. roku. Ešte tu boli deti vtedy. Takže chcel napríklad odo mňa, aby som ja podonášala fotografie, ako vyzerala moja mama v tom čase, ako vyzeral môj otec v tom čase. A rozprávali sme tie príbehy, čo sme my zažili. Ja neviem variť z prvej vody. Neviem. Ja hovorím, že mám málo talentu na to, aby som na prvý raz všetko urobila. Musím všetko mať veľmi overené a urobené, aby som potom do toho mohla spontánne vstúpiť. A prepožičiavam to. My nemáme nič, len moja hlava, moje oči, môj mozog, moje city, moje jedno srdce, ktoré tam točie, raz viac, raz menej. Ale nemáme iný materiál. Naše telo ako nástroj zdelenia. Môžem povedať, že všetko, čo pre mňa malo v živote zmysel, bolo vlastne len vtedy, keď som kráčala trochu proti sebe. Proti mojej povahe, proti mojej uzavretej povahe. Vždy mi robilo problém, práve preto som aj odmietala to herectvo, že ja som netúžila. Teraz použijem slovo mojej mamičky, ktorá vždy hovorila, že prosím ťa, len sa tam nevytrčaj sa tam ako tvoje kolegyne. Takže to nebolo ako celkom mne v pláne a ja ešte stále aj dodnes pociťujem taký zvláštny ostých aj takú trému, ale možno, že práve preto, že dnes môžem povedať a hovorím to s plnou vážnosťou, že prežila som veľmi zaujímavý život. Stretla som neobyčajných ľudí a dostala som toľko príležitostí, že som za ne nesmierne vďačná a to ešte trvá. Takže nechcem teraz už rozoberať, že či áno to povolanie alebo nie. Ja myslím, že to asi tak malo byť.